A bolo odštartované Memorial Ota Suchovského, odštartovaný s 12 koňmi, nikto výraznejšie nezaostal a som zvedavý, či bude diktovať tempo Palmera alebo niekto iný z tempových koní v týchto dostihoch, ale zatiaľ je to Belka Palmera, ktorá sa ujela diktovania tempa v úvodných fázach dostihoch. Vedľa nej je Blue Bay, Palmera, Blue Bay, Mythical Thor, Dominika Sweety z 11 dobre odskočil aj Captain Joe a pripája sa k vedúcej skupine koní. Vedie však Palmera pod žokejom Adamom Florianom, je, dá sa povedať, stálym jazdcom v posledných štartoch. Palmera na druhom mieste, Mythical Thor s Martinou Havelkovou, takto odvodil starhajské kritérium, v ktorom bol druhý. Blue Bay na treťom mieste pod Jarom Linkom, Dominika Sweety na štvrtom, priebežne piata je Shamal Emi. Vedľa nej v zákryte Captain Joe, nasleduje La Victoria z La Victorio, spoločne je tam Elza na 7. 8. mieste. Nasleduje Orpheus, Rioni, v závere štartového pole Falcon X a Medellin. Pole je rozťahnuté asi do 12 dĺžok zavedenia Palmery a Adama Floriana. Mythical Thor je na druhom mieste, Dominika Sweety s 52 kg a žiakom Tomášom Romanom priebežne tretí. Blue Bay na bariére, nerozdáva metre, Jarolínek vie, že Blue Bay má dobrú koncovku a bude čakať na ňu. Shamal Emi, štartcieľ víťazka ceny turfu, je blízko čela, je na 4. mieste. Potom je aj Elza v predných koňoch, víťazka ceny Arvy a do predných koní sa tlačia aj ďalšie kone, včetne Falcon Xa. Blue Bay a Palmera, Blue Bay, Palmera a Shamal Emi, dve Kubovičové belky a bojuje proti ním Blue Bay z lotu trénera Linka. Palmera stále od štartu, stále odoláva, vzdoruje súperom, ale Blue Bay tlačí, Blue Bay je Shamal Emi. Shamal Emi, Palmera a Blue Bay si to rozdávajú víťazstvo, a kto bude najsilnejšie, je to Blue Bay pred Palmerou alebo Shamal Emi. Na 4. mieste La Victoria a potom Rioni a Medellin obsadila 6. posledné dotované miesto. Opäť sme videli nádherný súboj v cieľovej rovinke a opäť sa tešil, no budete hádať kto, Jaroslav Línek prostredníctvom Blue Bay, vlastnej odchovankyne Karola Saba zo stáne Caruso. A Blue Bay v posledných metroch pretlačila dve belky, stáne Cometal, dve belky z lotu trénera Falcon Xa. Blue Bay a Palmera, Blue Bay, Palmera a Shamal Emi, dve Kubovičové belky a bojuje proti ním Blue Bay z lotu trénera Linka. Palmera stále od štartu, stále odoláva, vzdoruje súperom, ale Blue Bay tlačí, Blue Bay je Shamal Emi. Shamal Emi, Palmera a Blue Bay si to rozdávajú víťazstvo, a kto bude najsilnejšie, je to Blue Bay pred Palmerou alebo Shamal Emi. Na 4. mieste La Victoria a potom Rioni a Medellin obsadila 6.